Je ten tvoj test v poriadku? Myslím, že či sa naň môžem spoľahnúť. Neveríš mojej diagnoze? Tebe verím, len asi neverím dostatočne sama sebe. Neviem, mám pocit, že by som to nezvládla, keby mi ju zobrali. Ja už teraz tú jej matku nenávidím. Prečo si myslíš, že to takto cítiš? Akože prečo? No, pretože ju odvrhla, pretože o ňu nemala záujem, pretože jej ubližovala už keď ju čakala, pretože jej ubližuje vlastne aj teraz a môže jej ubližovať do konca života napriek tomu, že to dieťa má konečne šancu žiť normálny život. Dobre, možno by pomohlo, keby si sa prestala na ňu pozerať ako na monštrum, ale pozerala sa na ňu ako na normálnu ľudskú bytosť, ktorá pochybila. Normálnu ľudskú bytosť, ktorá pochybila? A ktorá normálna ľudská bytosť odvrhne vlastné decko a odloží ho do detského domova? Dobre, tak napríklad ja. Tiež nie som normálna ľudská bytosť. Ježiš, Vilma, prepáč. Takto som to fakt nemyslela. A ja vlastne viem, že nemám v týchto veciach právo nikoho hodnotiť a súdiť, ale... Ale uznaj, že si mala trochu inú situáciu, trochu iné okolnosti. Čo ty vieš, čo za okolnosti ju prinútili odložiť jej dieťa? Vilma, na koho si strane? Komu chceš vlastne pomôcť, jej alebo mne? Tebe. Ale musíš vedieť, že pestúnstvo prináša aj takéto rizika. Si ochotná ich kvôli nej podstúpiť? Hej, som. Vidíš? Prepáč.